Diden. IDDQD, morej. Kód pre nesmrteľných. Furt to tu nejaký IDDQDčkar bude niečo niekde robiť. To je klan, toto. Jaj. No dobre. Týmto by som chcel pozdraviť chlpaté nohy Stratosa a chlpatú hruď Lucy. Každopádne, Eliško nám poslal replay z jeho mesečučeť. Ako by povedal klasik menom Čerťas, teda Kapitán Broadside. Alebo, počkaj, v jednej hre je kapitán, v druhej generál, teraz neviem, ale ten ti bude mať vysoké hodnosti, vysoké ego, alebo tak. No dobre. Došal mi Massachusetts. A ja som si povedal, že asi vám začnem dávať replay aj také, ktoré by som možno hneď na prvú nedal. Pretože ako mať ten, počkaj, ja som zase nedal hudby, ja som to zase v pánoch, bože, my sme včera na streame pozerali hokeje, všetko sme pozerali, vidíš, musím to takto, tak. Došlo lietadielko odišlo, no ja musím povedať, že ako mal pekný matchmaking, bol osmička v šestkách, Hatsuelu šestka, Alba šestka, Duka šestka, Mexiko šestka, Lietadločička šestka. No nech sa páči. Nevidel som, ako to zahral, kúkam to teraz na prvú, pozerám to schválne kvôli tomu, že chcem vedieť, či tam tie sekundárky niečo spravili alebo nespravili, popravde zaujímavé, ma to asi absolútne najviac. Že čo z toho bude? A či tam meska dokáže aj niečo normálne zahrať? Ja si pamätám, že som sa z Massachusetts na randome pred. Teraz si schválne dnes spomenul na časové obdobie. Na randome niekedy pred 3-4 rokom, mám taký dojem, bola meska šialene silná, potom došli rankedy. A viem, že mňa osobne v rankedoch celkom slušne trolila. A nevedela, keď som niekomu namieril, akože úplne, že pekne som si myslel, že mierim. Tak tie granáty si robili po väčšine čo chcú, ale zase na druhej strane dosť výrazným spôsobom túto nelichotivú situáciu zachraňovali sekundárne batérie, samozrejme. Takže ako malo to ten efekt. V aktuálnom citovom rozpoložení sekundárek v tejto hre potom, čo prerobili kapitánov, alebo čo sa prerábali kapitáni niekoľkokrát už teraz akože druhý pre istotu, aj s tými novými všelijakými skillmi a podobne, je ten secondary build celkom otázny. Je to torpida. No čo ten hyper? Není špatné. Není špatné ako. Na obe máme nakliknuté sekundárky, preto tam svieti hore to Ačko. Kopeček to preletelo. A obu to poškodilo, ale málo. Toto je mesečú seznom. Ja mám v sebe len prvú kávu. A celkom slušne zalepené oči. Mám síce akože dočítaných šialene veľa článkov, ale to je skôr také akože na ráno správy, ktorá človek potrebuje zistiť, že kým v noci spal, že čo sa stalo na tomto svete. Čo všetko ste v noci došli, kým ste spali. No. Táto už bola lepšia. Vidím, že sekundárky akože máme aktívne. Fantázko domlaskou torpedom. Sekundárky na šarníka.
Jako tá pozícia, byť sa vám môže zdať, že nemusí byť úplne, povedzme, akože mohol ísť dopredu a neviem čo robiť, ale pozri sa na to minimapu. Má tam Nagato Hypra, DDčko im prelezlo až dozadu za ňo, beriem cap pre istotu. To si nikto nejako nevšíma. A kým Nagato pôjde dopredu, alebo Hyper sa pootáča, vieš, nie je tam veľmi spot. Dobre stojí. To čo robí, aj keď stojí na mieste, zatiaľ stojí dobre, lebo znie to všelijako vyuchyláci, ale každopádne pozícia dobrá. No, toto bol celkom slušný výstrel. To by mohlo byť aj 15-16, poď. Jej, 19, ty krásu. 19-900 dokonca. No mama, to bolo hodne pekné. Mexiko mám taký dojem, že nám uhasilo prvý ohník. 14700 do Tirpica. Pekne, pekne. Zadné dielo na Mexiko, velice pekne. No a dokonca! Pozri ho! Všetky 3 sa trafili, normálne 10 tisíc. Pekne on. Nagatko tam medzi tým ale chciplo. Chvála Bohu, Mexiko v tomto prípade ťahá za hodne slabší koniec, pretože to je 6-ková bitevka versus 8, takže to je chuďák Mexiko, teraz ste videli, čo robilo zadné delo. Dva granáty utopilo a jeden prestrelilo. Massachusetts proste. No celkom zistím, že sekundárky na pomalšie ciele fungujú. OK. Mexiko out, Hyper vybavil Tirpica. Takže fajn. Sekundárok máme 93. Čož je celkom zaujímavé. Teda ja musím povedať, že to tie sekundárkové buildy ako ne veľmi fungujú po novom a teraz pozerám, že ono možno aj fungujú, ale len na pomalšie ciele. Že by to tak bolo? No aspoň hitík. A co už má len liter? 900? 900? Poď. To bude. Vím, lask, vím, lask, poď. Sekundárky tam fičia. Stihol vystreliť. Lietadlovka ho zabila sekundárkami. No tak. Ja tu hovorím o tom, jak to nefunguje a tuto má Ríško 93 hitov a lietadlovka zabije dedečko sekundárkou. No tak, to je ako to jak naschol. A zoberiem sekundárkový build do hry a urobím hovno. Tak ja ti už potom neviem, Karle. Jako chudák, no. Ranger nemá veľmi nárok, akože na Massachusetts to... Fú. To ako byť sem ešte North Carolina prípadne, ale mám s tými jahačkami, tak ako to už fakt úplne dolietal, čo sa týka tých biteviek. Alabamka to otočila mierne, tam to bolo vidno. Tu si deláme kepiček, došla nám tam aj Duka. To by bolo pekné domlasknúť Duku. Myslím, že aj tu je rovnaký názor panoval v tej hre. Jakože. Duka neviem, či to vidí, ja si to všimla, ale pokiaľ ne, bude mať prúser. Nejo. No jo. Neplávaš s krížničkom priamku svoju. Čakáš hit od enemáka. Šarník sa zastavil. Kámo, pozri sa pri zastavení tej sekundárky, tam robia bordel hneď. Ono to tak bude tým pádom. Sekundárky nevedia trefať rýchlo cieľa. To je zmena oproti tomu, ako to bolo. Že by vlastne sa dopracoval, kde by som sa vďaka tomuto videu konečne dopracoval k tomu, že sekundárky boli prerobené, tak ako som to tvrdil ja už hodne dlho, že je fakt nereálne, aby ťa, keď ideš s dedečkom 55 uzlov, není schopný ťa trafiť normálnymi delami, ťa málo kto trafí, ale tá sekundárka, ako náhle na teba dočiahne, tak ťa trafí aj v stovke. A je to jedno, že by to konečne tá zmena
po novom bola práve tá, že sekundárky už nevedia trefať rýchlo cieľa ako DDčka, že strelajú dopredu, ale samozrejme dokáže namieriť len na určitú vzdialenosť presne, pokiaľ tá loď nejde na 30 uzlov. Lebo zatiaľ to tak vyzerá, že všetky pomalé ciele to trefa úplne v pohode. Vidíš, aké dobré, že som si pustil videjko? A bum. No jo. Je to tak. Je to tak. Kamarádom sa udelalo špatne. A musím normálne, ako, pozri sa, 10 minút hry. Na, máme za sebou a vlastne je po hre. Enemácka chudák lieta lovčička. No toto by som mieril akože náspodok tej lode, ono síce ono sa bude vytáčať, ale... Jakože by sa šanca, že by sa ti vytočila rovno do toho. Mierne zmenila kurz. 3900. Kúšťok nižšie bych. Ako. Tam mieril. Aj keď ide od teba, takže dáva sa to nad palubu, to je pravda. Tento vyzerá byť pekný. A teraz točí do ňoho. Jaj. Jaj, jak zmenil tá lietadlovka ten smer svoj. Tfuj. Ja už by som robil safriduo na stole. Bič toto moje, moja hra. Ale ako toto video možno není úplne povedzme excelentné v tom, že nemáme tu 350 000 damage a 92 kg, ale... Ale na druhej strane, ako je to taká milá oddychovka, že ono to funguje a tá lietadlovka domlasknutá na citadelu, bobelátka moje, no nemôžem hovoriť nič iné, len ako well played, pane Richarde, pretože bolo to rýchle, krátke a fajn. Ako fakt, toto je normálne, že človek si zoberie Massachusetts a síce si bol osmička v šestkách, dá sa oponovať. Benemáci hrali jak poloboti, aj to by sa dalo povedať podľa ich pohybu na tej mape a toho tom puši jeden po druhom do toho kepu, ale na druhej strane využil si svoju situáciu, akože ukradol si ten moment pre seba a ja si myslím, že veľmi pekná hra sa ti podarila. A hlavne tie sekundárky ma celkom dosť prekvapili, že fungujú týmto šialeným spôsobom, takže na pomalé ciele sekundárkové buildy fungujú. No, tak to asi zmením svoje rozhodnutia na niektorých lodiach po tomto videu, ešte si to pozriem a vyskúšam. Každopádne, Ríško bol takto, Ende hore, tuto, takto mal bodíky, bolo vidno, že teda fakt porobil niečo v tej hre. Poslal mi takéto dva screenshoty, tieto čo úplne stačí, to znamená záverečná tabulka plus tento prší screenshot. No, na kodík to nebude, že to nebolo ultra pekné, alebo nejaké extra super zvláštne, ale každopádne na zranenie a komentovanie to bude, pretože aj takéto vám budem dávať, aby ste vedeli, že aj normálne hry sa dajú zahrať a dajú sa zahrať fakt pekne. Gratulka, to bolo fakt pekné, fakt to bolo pekné. Ako tu neničo. Nemám čo vytknúť, nemám čo, nič proste. Je to tak, no. A není to kvôli tomu, že máš IDD kvedený pred nikom. Tak. OK. To je také na ráno dobré video, inak toto je hodne dobré video na ráno. Asi si pustím ešte ďalšie. Čo tam nájdem normálne? Urobím si druhú kávu, to je teraz taký plán, že urobím si druhú kávu a ideme na ďalšie videjka. Toto ma potešilo. Pekné. Ďakujem pekne za poslanie Ríškovi. A vám sa snad bude páčiť, určite sa vám bude páčiť, tu tam nemá čo nepáčiť na tejto hre. Takže snad sa vám bude páčiť, ale kľudne nehambite sa, posielajte videjka. Až mám náladu, skomentujem všetko. Ďakujem pekne za pozeranie, želám príjemný deň a... No tak, no, čo ti poviem. Pa, piki, pa.